Dobre, takže dneska sa budeme baviť uh, v podstate veľmi veľká téma, AI, a AI špeciálne v grantoch, m, pre nás a našich sledovateľov veľmi zaujímavá téma, takže verím, že uh, budú z toho mať oso, budú efektívnejší po, aj po vypočutí možnože alebo po pozeraní si tohto podcastu. Ja tu mám človeka, ktorý sa vyzná do AI, respektíve už má čo to dosť dobre osledované, pretože majú takisto aj startup, ktorý sa volá Night Sam, aby som sa nepomýlil. Uh, samo Tatliak, ahoj. Áno, ahoj, ahoj, ahojte všetci. Ty sa venuješ vlastne vývoju AI asistentov? Tak nejako. Áno, takto nejako. Venujeme sa v podstate, v najcane sa venujeme s mojim spoločníkom, aj asistentom, vývoju rôznych nástrojov, a aj, aj agentov pre firmy. A konkrétne sa venujeme najviac oblasti HR a úplneže uh -huh. úplne, že presne oblasti náboru a pomáhame rekruterom s ich dennodennými činnosťami. Uh -huh. no, takže ho máš celkom akože... predpokladám, že to funguje ako ten základ je ja asi GPT však. Áno, základ je GPT, využívame teda GPT API, Open API, to znamená, že všetko to beží na tých modeloch, ktoré sú už natrenované. To znamená, že netrenujeme svoje modely. Uh -huh. A áno, tak, jak si povedal presne. Čiže máš to dosť dobre osledované, ako funguje, ako reaguje, ako s ním treba pracovať, aby, aby bol dobre. To by si, aby, aby sme dosiahli nejaké uh, požadované výsledky. Uh, to je asi... Uh, kritický moment z toho, že ty to musíš fakt veľmi dobre poznať, ak vyvíjate vlastne pre nejaké firmy alebo pre nejakého zákazníka vlastne takého AI asistenta. Presne, povedal by som, že aj v tom spočíva to naše know-how, že vieme, kde sú, nielen, že vieme s tým pracovať, ale vieme, kde sú tie limitácie ako najlepšie, akože aj využiť tých AI asistentov pre ten konkrétny úspech, ktorá tá firma alebo ten človek potrebuje. Takže hej, toto je, toto je to naše know-how, venujeme sa tomu... Uh, nedlho tým, že, tým, že ChatGPT nevyšiel 10 rokov dozadu, ale len rok a niečo, alebo 2 roky, neviem presne koľko to je. No, Takže konec koncov ty sa nemohol v 10 rokoch tomu ešte <laughs> venovať. Presne to tak, presne tak. Vec. Takže začali sme a nabehli sme na to rýchlo a chceli, chceli sme hľadať, taký náš hlavný zámer je hľadať praktické využitia toho AI. Takže to bol celý zámer toho a my sme sa tak nejako našli v tom rekrutmente a v, tom, v tej žarine kvôli tomu, že ja som robil rekrutera jeden rok. Uh -huh. a teda od minulého roka a ešte tam stále pôsobím nejakým spôsobom. Takže preto, preto práve rekrutment preto práve HR, lebo, lebo som poznal tú prácu, prácu rekruterov. Takže preto no, To je skúsi Ešte sa používa, že kde sa vidíte o 5 rokov a takéto dristy. akože jasné, že sa to používa, ale to, je, to je mi vždy ťažko, ťažko povedať, lebo my sa tak, my sa tak nejako strašne intenzívne ešte hľadáme a sa hýbeme v tom, že, v tom, že kde a čo a že či náhodou nenájdeme taký use case, ktorý sa bude dať úplne že replikovať a využiť pre pre širokú populáciu alebo rekrúterov alebo kohokoľvek už nájdeme. Takže neviem, kde sa vidíme o 5 rokov, ale vidíme sa ako úspešná firma, úspešný startup na slovenskom trhu ideálne, takže toto je asi naša vízia. To je najlepšie, že sa musíš na tom tvariť vždycky, aj keď sa ťa pýtajú na tie slabé stránky, tak ty musíš povedať niečo pozitívne na tých slabých stránkach. No, o, som taký pracovitý, že neviem, kedy prestať a podobne. <laughs> <laughs> hey, tak takéto otázky, áno. Uh, inak, si skončil, hej. Dobre, no. Tak poďme odpiky, vlastne, vieš nám nejak, uh, možnože tak uh, polopatisticky vysvetliť, čo je to ten GPT, lebo to je ten základ, umelá inteligencia, keď sa povie AI. Tak prioritne si bežný človek predstaví chat GPT, predpokladám, uh, bežný človek hovorím. Vlastne, ako to funguje a odkiaľ to čerpa informácie? Áno, no tak v prvom rade možno by som povedal, že ja nie som odborník na machine learning, ale mám nejaké to porozumenie toho, ako to funguje. Uh, veľa ľudí, alebo stretávam sa s tým, že ľudia ako stále, tým, že sa to volá inteligencia, umelá inteligencia, tak stále ako majú také, také sklony k tomu, že sa boja, že to ovládne zem že to je veľmi inteligentné. Ale zatiaľ nie sme v tej, v tej úrovni, že je to vyslovene inteligencia, že má vedomie o sebe a že je to ako funkčná nejaká bytosť. Ano. Ano. Je to zatiaľ veľmi dobré veľmi dobré, akože veľmi dobré naprogramovaná neurálna sieť, veľmi dobrý, ako veľmi dobré veci to robili machine learningovi. Je tam použitá veľmi náročná matematika, ktorej sa ja vôbec nerozumiem. Ale čo to v podstate vo výsledku robí, tak jednoducho laické je to, že ChatGPT sa snaží porozumieť, keď ty mu tam dáš otázku alebo nejaký ten prompt, že mu zadaš nejakú úlohu, tak on sa snaží porozumieť tomu kontextu tej správy, čo ty mu dáš a na základe toho potom ti začne odpovedať a odpovedať ti štýlom, že predpovedá každé ďalšie písmeno alebo každé ďalšie slovo že začne nejakým spôsobom podľa toho kontextu uh -huh. a potom predpoveda každé ďalšie nasledujúce slovo postupne. že on to, on to nespracuje ako celkovú myšlienku a potom ti to nejako podá, ale on len veľmi dobre vie predpokladať, čo pôjde ďalej na základe toho, čo je on vlastne natrenovaný, na čo je natrenovaný. A presne úplne nevieme, na čo je natrenovaný, ale je natrenovaný na širokom spektre dát, e, väčšinou z internetu. Rôzne knihy, rôzne články, rôzne možno aj fóra. Naozaj, že, že široké spektrum informácií ktoré do neho vložili a tým pádom vie strašne veľa o strašne veľa tém a to je, to je tak nejako akože ja som... laicky ako to funguje uh -huh. ja som dokonca počul, že vlastne uh, ani sa poriadne nevie odkiaľ ten chat GPT čerpa tie informácie, že ani tí vývojári poriadne nevedia Presne taký. spôsobom to vyvíjali krokovite a Hej, a v tom, v tom práve tkvie možno to taká tá neistota niektorých mm -hmm. ľudí, že tie informácie nie sú spodahlivé. Možno, že na začiatok úplne treba povedať, a ty tam máš aj pri tom chat GPT, niekde dole vždy napísané, že môže sa pomýliť, že nie je úplne presný a podobné proste upozornenia, aby jednoducho tebe to bolo, tebe to bolo jasné, a nejakým spôsobom si sa nesúdilo to, alebo niečo podobné. Presne tak, no. Hej. A to, k tomu prejdeme asi, lebo on, on, sa, aj dosť milí, on sa aj dosť milí, ale no. zase, tam máš vždycky, vždycky to, že ono ti to neskutočne pomáha, ja neviem, možno že aj tých 80% času uh -huh. a tých 20% je takých, aspoň z mojej skúsenosti čo som vysledoval, že možno sa s ním treba pýplať a niekedy aj ten výsledok nie je taký, jak jak potrebuješ a, a je to trošku na nič, niekedy je to frustrujúce. Už mi niekedy aj tak odpovedal, že chápem vašu frustráciu, ale ja yeah. <laughs> to, uh, to uh, Tak v prvom rade si myslím, že, že to, čo hovoríš o tom piplaní, že určite je to pravda a ja som začínal tak, že vyslovene som sa s tým akože pipla, lebo... Ja prácu s umelou inteligenciou, prácu takým spôsobom že ako user, že po, používanie tej umelej inteligencie nie je teraz vyvíjanie. Používanie tej umelej inteligencie, to znamená, keď si píšem, že team, je to do veľkej miery uh, skill. To znamená, že je to ako... Um, treba sa naučiť s tým. Treba robí, sa jasné. naučiť s tým pracovať. Takže to piplanie je, je do jednej strany nevyhnutné, ale... A aspoň mne to tak fungovalo, že zo začiatku som sa s tým piplal a potom už som veľakrát tako, tak nejako aj cítil, tak, tak nejako sa vyvinie taká in, intuícia, že čo on dokáže, čo on vie, na čo bude dobre odpovedať. E, alebo ten človek si vie potom vytvoriť takúto intenciu, a potom to už ide jednoduchšie s tým chedžipitým. Takže ja som názoru toho, že čím viac si to používam, tak tým lepšie mi to ide a tým menej sa s tým viem piplať. Ale áno, aj, aj ak si hovoril, že on neúplne vie naše, so všetkým ti pomôcť a neúplne je dobrý na každý, ako keby každú úlohu. Že on je vyslovene lepší v niektorých a v niektorých e, práve, že ti ešte zoberie čas, lebo sa s ním pipleš a potom nakoniec si hej, to spravíš sám. Lebo... Zistíš, zistíš, že, že hej. No to je to, čo som chcel doplniť, že vždycky, aj hlavne v zdravotníctve sa to spomína, ale proste, keď sa spomína tá umelá inteligencia, tak na konci toho vždycky by mal byť človek, treba netreba to vnímať Prezident. ako umelá inteligencia, ktorá za teba spraví všetko, Takisto je to aj vlastne, keď sa bavíme o príprave projektov, netreba čakať, že nejakým spôsobom nejak naťúkaš vstupy a teraz ty dostaneš celý projekt. Presne to je teda. blbosť, to nebude fungovať momentálne, aspoň momentálne, momentálne ale tebe to vie skutočne ušetriť ten čas, uh -huh, uh -huh. zefektívniť ten čas. Uh, ja budem aj spomínať o chvíľu, že v akých fázach vlastne tie AI nástroje, ktoré sú dostupné, mm -hmm. tak uh, nachádzajú nejaké uh, uplatnenia, vieme ich využívať aj my. Veľa z nich je free. Môžem napríklad začať aj s takou vecou, ja si to tu aj pomôžem vlastne, ja mám takú prezentáciu, ktorú potom dáme aj zdieľať tu k, k podcastu. No, čiže uh, v podstate tie AI nástroje, keď sa bavíme o, o, o písaní projektov, tak veľmi zaujímavý je napríklad uh, jeden tool, Dimensions AI. Uh, jednak to funguje ako jeden z modelov v, v rámci chat GPT, čiže ty si to vieš nájsť ako Dimensions AI. Ty vieš takto skúmať vlastne tie počiatočné fázy toho projektu. že Vieš uh, si vyformulovať výskumný problém, vieš si urobiť taký uh, research v, v rámci tej danej témy, uh, ktorú chceš riešiť v tom projekte. A ten chat GPT ti vie prostredníctvom tohto nástroja vlastne podložiť tú, ten výskumný problém aj relevantnými odbornými literatúrami. Okay. Čiže, čiže takto, lebo to je možno, že najväčšia nevýhoda často, že presne, že neviem, skáďal to čerpal, čo to mm -hmm. sú za veci, hej, čo to mm -hmm. sú za dáta. A takto on ti niečo síce tvrdí ale na konci ti dá odklik na uh, literatúru. Častokrát sú to uh, vlastne citované nejaké publikácie vysokého skôre, proste vysokej relevantnosti. Hej. Čiže uh, veľmi užitočná vec, a veľmi užitočná vec napríklad, keď píšeš tie projekty, uh, tak uh, Ty vieš argumentovať rôznymi tvrdeniami, ktoré už niekto vyskúmal a vieš to tam podložiť. A to sú mm -hmm. dobre také ne nepriestrelné argumenty napríklad do úvodov alebo do popisov tej excelencie a podobných podobných vecí v rámci tvojich projektov. Mm -hmm. Vieš dať príklad, že ako si to konkrétne použil? Alebo ja som to nepoužíval zatiaľ ešte pri písaní projektov. Okay. A, ale ja totiž to až tak veľa už teraz nepíšem projekty. Mm -hmm. Boli sme na jednej konferencii, tam jeden pán rozprával o, o CO2 a tak ďalej a tak ďalej. A teraz jeden pán z hľadiska zdvihol ruku, že prosím vás, že máte prehľad, keď toto tvrdíte, že koľko CO2 vlastne vyprodukuje Slovensko, aby sme to vedeli porovnať. Mm -hmm. A vlastne sa tak zarazil, že, že, no, že toto úplne že neviem. Ale ten pán, ktorý sa pýtal, tiež nevedel, nechcel že rýpať, len sa fakt chcel opýtať a v podstate sme zistili, že nikto nevedel. Hej? Mm -hmm. No tak, keď si to dáš do četa, máš to v priebehu v priebehu uh, 15 sekúnd vlastne informáciu priamo, priamo v mobile a, a vieš sa k tomu dostať, máš to podložené. Hej? Ja som okay. napríklad priamo tu na do Dimensions AI dal, že koľko tón CO2 vyprodukuje Slovensko ročne. Mám tu pekné, uh, pekné výsledky, mám tu a tri rôzne literatúry, hej? Mm -hmm. Že, ktoré, to, ktoré to podložia ešte. Mm -hmm. Potom to Dimensions AI existuje uh, aj v webové rozhranie a tam sa dá prezerať tie, tie publikácie, čo je zaujímavé, ale to už je v rámci platenej verzie že ty si vieš tam... A, a... že toto všetko bolo zadarmo, hej? Toto všetko bolo zadarmo. OK. A <laughs> dá sa tak vyzerať divne, keby sme tu robili nejaký <laughs> teleshopping alebo čo, ale <laughs> nie, nie. Tak nie, tak tých ja nástrojí... tak... milión a dať nejaký akože, informácie ano. o tom, že čo to robí. Ako... Hej, to pomôže. Ja sa tiež nevyznám, lebo ich je toľko, je jak hubo, no, jasne, hubo jasne. <laughs> Ako toto vyslovene vy skôr výskumníkom toto pomáha, nejakým projektovým manažérom alebo výskumným manažérom a podobne, ktorí pracujú v tej oblasti a väčšinou tej granty sa aj točia okolo výskum inovácií. Čiže toto je úplne relevantná vec. Dokonca si pomocou toho Dimensions vieš vyhľadať aj datasety, relevantné datasety k téme a potom vie to vyhľadávať aj granty. A to som nevidel, to je už v rámci platenej verzie. Čiže, mm -hmm. čiže taký jeden tip uh, na to, a potom, možno, že na tú formuláciu myšlienky, keď začínaš písať o niečom, alebo keď máš nejakú oblasť a nevieš úplne naformulovať tie výskumné problémy, tak existuje taký nástroj. volá sa to Idea Factory, vyzerá to úplne ako demo, ono teda je napísané, že to je demo. A potom ty si tam nastavíš, akurát tam zadaš, že o, čom, o čom chceš tie informácie. Mm -hmm. A teraz... Uh, si, ja som dal napríklad digitálna transformácia priemyslu pekne mi to urobí review o tom probléme a čo je veľmi zaujímavé na tom, tak ono ti to navrhne aj potenciálne research questions čiže, čiže navrhne ti to čo sa oplatí v rámci tých projektov riešiť, hej, že čo je teraz také horúce, čo je nevyriešené alebo čo možno, že aby stálo za to, že, že relatívne to môže mať potenciál riešiť v rámci projektu Čiže to je Idea Factory a potom ešte jedna veľmi dobrá vec a to špeciálne ja som taký, že nejakým spôsobom sa mi ťažko začína od čistého papiera. Mm -hmm. Kedy, keď no ja proste, tiež. Nie, ja tiež. No, veľa ľudí asi má taký ten problém, potom už keď niečo máš nejaký odstavček, už sa rozbehneš, už ideš. Mm -hmm. a, a na to je dobrá apka Jenny AI, Jenny.ai a i n, -N -I, -A i no a on sa ťa tam pýta na začiatku, že o čom chceš dnes písať, ty tam napíšeš čokoľvek, nejakú jednu vetičku, môže aj v slovenčine, a ono ti to už hneď začne písať. Vyslovene o, o tej tematike. Mm -hmm. a, ty si to, a to funguje takým spôsobom, že uh, ty si to schváľuje, že ono, to, čo ti navrhne, tak tebe dá na výber. Chceš to tu nechať, nechceš to tu nechať, chceš to zmeniť. Čiže si to takýmto spôsobom potvrdzuješ a často sa stane takisto, že to ešte podloží nejakú literatúru. Čiže je to dobré, máš tam aj potom odkliky a také no, toto je stále ešte free verzia, čiže veľmi dobré. Uh -huh. A Potom nejaké featureky, ktoré tam sú platené, ja ani neviem, čo to všetko dokáže, môže to byť zaujímavé. A ja len som chcel takto vlastne aj všetkým dať vedieť tieto informácie, lebo je to ozaj, ozaj veľmi užitočné a môže to veľmi skvalitniť ten projektový propauzel v rámci toho, keď niečo pripravujete alebo keď niečo, niečo podávate. Asi hlavne aj pre tých ľudí, čo to robia prvý alebo druhý krát. Nie? Že do toho sa úplne aj, ale aj pre takých, ktorí fakt sa v tom význajú. To. A ako úplne by som to vôbec nerozlišoval. Okay. mňa veľmi dobrá vec. Jedno, druhé, aj tretie. Čiže ja aj fakt takto nemusíte to používať o, to, čo ja tu na všetko, čo ja tu rozprávam. Možno, že si to oťukáte a vyskúšate a nejaký jeden, z toho, jeden nástroj z toho vám sadne a, a budete ho používať. Mm -hmm. aj? To je proste... Chcem podať tú informáciu ďalej, lebo, lebo si myslím, že je to veľmi zaujímavé aj na pomocné. Dobre, potom tam sú také fázy, že vyhľadávanie grantov a podobne. Tam ja som neobjavil nejakú svetobornú apku, ktorá by nejakým spôsobom prispievala k tomu, aby nejak komplexne ti pomohla s vyhľadávaním grantov. Podľa mňa to je úplne, že až o ničom v niektorých riešeniach. Existuje taká, taký web Scientify napríklad, Scientify Research, tam si vieš niečo nájsť, relatívne to vyhľadáva skôr tie európske, mám na mysli bruselské granty, ale v čom tá umelá inteligencia je dobrá, tak tu ti možno, že pomôže vlastne vydefinovať tie najrelevantnejšie kľúčové slova a potom podľa tých kľúčových slov ty si náhľadáš tie, tie granty. Mm -hmm. Čiže aj úplne, keď sa bavíme o tom základnom portáli, ktorý má Európska komisia, EU Funding and Tenders portal, ty to asi nepoznáš, ale ľudia, verím, ktorí nás pozerajú, to poznajú. Keď nie, tak si kliknite cez Google, to nájdete a vlastne Európska komisia tam má všetky svoje granty nalistované. A tam sa takisto oplatí možnosť cez tie keywords, ktorý ti chat GPT navrhne, vlastne vyhľadávať tie granty. Je tam vždy výzvy dost... alebo granty? grantové výzvy. Takže keď ja by som teraz chcel si spraviť nejaký projekt, tak by som akože podľa tých kľúčových výzev ideálne tam vyhľadal, že No ja by som tak postupoval, že dám si, hej, že chystám sa písať, napíšeš četovi, chystám sa písať projekt na takú a takú tému, navrhni mi nejaké kľúčové slova, aby som mohol nájsť nejakú relevantnú výzvu. On ti niečo navrhne. Ja neviem, podľa nejaké relevancie, ktorú on vyhodnotí. A tieto kľúčové slova potom by som skúšal dávať do do tých vyhľadávačov. Samozrejme má to zmysel, keď tam je veľa tých vízov, hej, a nie, že... Lebo to si potom pozrieš celý zoznam a už no. si niečo nájdeš. Dobre, potom veľmi dobrá vec, už nebudem dlho monologovať, <laughs> na, na samotný ten prehľad zdrojov. Perplexity AI, dobrá vec, ktorá ti urobí. prečože akože internet a nájde ti ku tvojej otázke vlastne tvrdenia. Takisto ich podloží a, potom, a to je také, že vyhľadáva stránky všelijaké, nový čas mm, a podobne mm, hej, keď to priťahnem mm, za vlasy okay. ale potom máš konsenzus.app mm. a to je veľmi dobrý nástroj uh, práve na také uh, vysokohodnotené publikácie výskumné hej? Čiže fakt vážené, vážené publikácie vážené tvrdenia, mm. ktoré sú uh, ohodnotené, ono to aj uh, vyhľadáva podľa toho že ako to je často citované, ako veľmi to je citované mm. a podobné mm. veci, čiže Uh, fakt taká relevantná vec. Hej, takže to je zatiaľ, zatiaľ toľko k tomuto, aby som úplne že nerozprával len ja, tak uh, môžeme prejsť aj k takej veci ohľadom toho uh, GPT, čo sme už vlastne na začiatku načrtli a to je, že áno, že GPT ti strašne pomáha, ale vlastne uh, ten čas, ktorý jemu venuješ, kým ho nejakým spôsobom natrenuješ alebo dostaneš nie to, čo potrebuješ. V niektorých prípadoch, mm -hmm. nie všetkých, možno že v zložitejších úlohách, uh, to trvá. A niekedy sa nedostaneš fakt k tomu, čo potrebuješ. Hej. A, a teraz vlastne, teda z toho mi logicky teda vychádza, že má nejaké limity, nejaké svoje obmedzenia. Uh, buď nevhodne vkladám nejaké prompty alebo niečo podobné. A najprv sa teda opýtam že či vieš nejak definovať tie limity alebo nejak popísať tie limity, že ktoré tam sú. To je dobrá otázka. Ja by som... čo, čo ešte zvláda, čo už nezvláda? Hey. Neviem presne, určite pomenovať, že kde sú tie limity. Čo si osledoval? Lebo, lebo tak on vyrobí kadečo, Takže neviem pri, pri hey. všetkom, že kde sú limity. Ale napríklad viem jeden limit, čo sú komplexné úlohy. Hej. To si aj ty hovoril, že, že není možné ani teda v tomto momentálnom štádiu, možno jeden, 10 rokov bude to úplne inde a hodím tam pár slov, on uh -huh. vyhodí projekt uh -huh. na grant, ale že není možné dostať z neho na základe nejakého krátkeho promptu, že správ mi grantovú výzvu na toto, toto, dostať z neho normálnu aj použiteľnú e, grantovú výzvu, komplexnú, není to reálne možné a není to ani možné tak, že pri niečom začneš a potom to budeš iterovať. To znamená, že pridaj tam toto, uprav toto, to, to, aby, aby to bolo takto. Postupne mám taký pocit, že sa ti to rozpadne. Hm, tá celá grantová výzva. Keby si ju takto, akože s ním stál, chápeš, čo to že, že postupne, akože niečím začneš a potom jeho, akože promptuješ, aby tam ďalej pridával veci, Napríklad... táto komplexná úloha není je možné, aby to... Úspešne správam, Hej, rozumiem. Toto jeho limit. Keď máš napríklad projektovú prihlášku tak tam máš rôzne časti Áno. tak nebudem sa ho pýtať naraz na všetko teda dáva mi zmysel že keď mám napríklad nejakú jednu časť venujúcu, venujúcu sa napríklad ja neviem popísaniu danej problematiky ktorú riešim nejakú úvodnú mm -hmm. sekciu ktorú máš v rámci projektov tak napríklad si otvorím četové okno a v rámci toho okna sa venujem len tomu a potom možno, že iné časti tej prihlášky sa venujem v inom četovom okne a snažím sa mu tam nejakým spôsobom dávať nejaké informácie, ktoré s tým súvisia, lebo to ne, ne, nemá on to, zmysel toto. On to dá aj asi v jednom okne, len budeš musieť rozdeliť tú, tú časť, že najprv, najprv sa venuješ, k tomu som možno aj smeroval, že, že rozdeliť, keď niečo chcem od neho komplexné, mm -hmm. tak to rozdeliť na viacej menších častí. Potom je ďalší rozpráva. Čiže nepýtať sa naraz. Teda. Nepýtať sa naraz. Dobre, aj. dobre. Často, často napríklad, ako ja pristupujem niekedy k novým úlohám, ale niekedy aj k úlohám uh, rôznym, hej, že napríklad, ako sa pripravím na podcast, tak tiež, tiež som s tým ako je pracoval teraz, ak som dostal od teba pozvanie, tak môžeme úplne, že konkrétnu lohu. Mm, nebolo to o tom, že som mu povedal, aby sa pripravil za mňa, hej, takisto ako by som mu napísal, že nech napíše tú výzvu za mňa, ale skôr to bolo o tom, aby ma nasmeroval, že ktorým smerom možno a ja si potom už viem akože sám aj dohľadať veci a potom mu viem keď pri, pri na podcaste asi nie, ale pri tom grante viem, viem napísať ja niečo a potom mu to viem dať, aby mi na to dal napríklad feedback alebo aby mi to upravil. Hej, že, že ja, ak pracujem na nejakých úlohách s ním, že využívam ČGPT-ho, tak skôr pracujem týmto štýlom, že, že je to ako taký dobrý poradca, ale nie je to ako asistent, ktorý za mňa robí niečo, ale. nejakú úlohu, lebo to je len kvôli tomu, že ten výstup proste není... není Dobrý pre mňa, hej, že Mne to nestačí. Na 90 ano. času mi to nestačí, čo on, čo on dá na ten prvý alebo aj tretí prompt, že potrebujem tam mať niečo špeci veľmi špecifické a hmm. on pri špecifických veciach není úplne najlepší. Áno, no ja spomeniem možno taký príklad. Určite jedna veľká téma sú obrázky. To je ako, že to tam má nepochybne limity. To určite ťa neposlúcha. Hmm. Ale možno, že poviem toľko, že často napríklad ja, ja, ja toho GPT používam napríklad na analyzovanie víziev. Mm -hmm. Hej, tým, že tých víziev je, prichádzam s tými výzvami do kontaktu, že množstvo, možno aj niekoľko za deň, tak ja si ich akože samozrejme nečítam všetky. Mm -hmm. Hej, možno, že niekto z môjho okolia má nejakú otázku, tak ja si to veľmi rýchlo vďaka tomu četovi viem vyhľadať. Mhm. Mm Uh, má to takú funkciu vieš mu tam uploadnúť uh, dokumenty a ty mu tam uploadneš vlastne to celé znenie výzvy ja si to často takýmto spôsobom analizujem a uh, samozrejme dáva dáva zmysel postupovať jednoznačne a uh, prvá vec že či som ja vôbec oprávnený žiadať o takýto grant mm -hmm. to je prvá vec, ktorú si treba preklepnúť lebo keď uh, toto akože ti nesedí, že to nie je pre teba učený grant tak zbytočne sa tomu ďalej venujete. No, proste to nie je pre teba tam nič nevymyslíš nové. Ale keď už sa bavíme o tom, že čo dá, dáva zmysel v, vlastne v rámci toho, o tejto analýzy výzvy sa pýtať toho četa, tak sú to práve tieto veci. Hej. Či je to pre mňa, akých teda aktivít sa týka, mm -hmm. týka ten grant, že čo vlastne v tom projekte musím robiť, ak chcem tie peniaze, a aké, a aké sú podmienky financovania, že koľko peniazy vlastne z tej výzvy. Kvapne. Mm -hmm. a, a koľko a prípadne, nech, nech sa pozrie aj na to, že koľko, a, a, akú časť peňazí musím ja napríklad spolufinancovať z nejakých iných zdrojov, to je mm -hmm. tiež nie úplne, že najčastejšia, ale je to častá podmienka a to dosť akože ľudí zaujíma mm -hmm. logicky, mm -hmm. a, či musia niečo vynaložiť ešte z vlastných na to no a potom samozrejme čas čas dokedy mám čas to je relatívne celkom aj viditeľné na tých stránkach a v rámci tých výziev ale keď si ho vytrenuješ v podstate ty mu zadaš tieto veci už od začiatku a ty akúkoľvek ďalšiu komunikáciu v tom jednom okne v ktorom riešite spolu túto analýzu výzvy ja to už len robím tak, že mu zase si to otvorím kedykoľvek na druhý, na tretí deň, uh -huh. zase mu aplovnem ten nový dokument uh -huh. a mu napíšem, že prosím o analýzu. Uh -huh. uh -huh. A on mi to všetko vysípe. V tomto je to dobré, tak to si ho vytrenovať nejakým spôsobom a, a už to ide, už to ide, uh -huh. už to ide, hej. Uh -huh. uh, Čo je pozor, jedna veľmi... Uh, Taká habaďúra, samozrejme nie je spolahlivý, vždycky. Stalo sa mi už, že vyhľad... treba si to kontrolovať. No. Mm. Akože už potom, keď ide, možno, že nie vždycky, ale potom keď ide do tuheu, že tie, tie výsledky, alebo tie, tie informácie niekomu, možno, že šéfovi, alebo komu potrebuješ odprezentovať, alebo posunúť, tak si to čekni, že či to je v poriadku, mm -hmm. že, či to naozaj mm -hmm. je pravda. Lebo, lebo stalo sa mi aj také, že Uh, napríklad hotový projekt, prejedený komplexný dokument, možnože zložitý pre ňoho, uh, nezanalizoval dosť dobre. Lebo potom, keď sa pýtaš také veci, že pozor, koľko peňazí prípada v rámci projektu na toho a toho partnera, to sú možno také špecifické veci, my s tým robíme často, on si vyťahne nejakú sumu, ja neviem, Skadia, ale väčšinou to nikdy nefungovalo, mm -hmm. nebola pravda. Mm -hmm. hej, a to už, to som aj ne, nemusel koncovať to som vedel, že proste to asi ne, to bude búd mm -hmm. čiže, čiže takéto veci takéto veci, uh, potom uh, naozaj aj uh, toho GPT vieš využiť na takú tú recenziu uh, napríklad nejakého projektu, ktorý už máš napísaný alebo nejakú časť máš napísanú tak ty mu vieš poskytnúť znenie výzvy, môžeš mu poskytnúť podmienky môžeš mu poskytnúť hodnotiace kritéria, to je mm -hmm. dosť často akože prílohou k výzvam a nech sa on na to pozrie, že ak je ten projekt napísaný. Mm -hmm. Hej, ale zase treba asi, nie, ty, ty mi povieš, uh, že ako to je, asi treba nejak ohraničiť uh, tú, tú časť, na ktorú sa pýtaš. Že vlastne mm -hmm. nepýtať sa teraz na Čo všetko, ne, že prosím ťa, no. tu máš dokumenty, tu mám toto a hodnotu. to. Co vás Treba byť trošku konkrétnejší uh -huh. a trošku etapovitejší. To, a to, to ktorú... ti poviem aj prečo. Lebo to, ako to funguje na pozadí, je to, že on, ak by som to tak mal úplne jednoducho povedať, on ten veľký dokument, keď to je 5 strán, on to zobere a rozkuskuje to na jednotlivé časti. On to tak ro rozkuskuje, uh -huh. že on to nevidí ako celok. Uh -huh. A ty, ak sa ho spýtaš otázku, tak on teraz vezme... Podľa tej otázky, podľa tej kontextu tej otázky, ano. vezme jednu časť alebo dve časti a na základe tých dvoch častí budete dávať odpoveď. On sa nepozerá na ten dokument ako celok, ty, ak sa vás pýtaš do ot otázku. No a to je dosť blbé. Ja? A to je ano. dôležitá skutočnosť, že to vravíš. Mne niekedy prípada, ako keby... Pýtam sa na nejakú vec, ktorá je na 53. strane, mhm. ale on už niečo podobné nájde na 3. a 4. strane. A už mi dá tú informáciu z tej štvrtej scény a na tú 50. -tú ani nedôjde. Ano. Tak mi to prípada, že to robí, ale ne, neviem to podložiť, že je to pravda. A, je, môže to byť pravda, ale nie kvôli tomu, že on ide postupne. On zoberie tie kúsky, uh -huh. a pozrie sa, ktoré najviac sa podobajú tej otázke, Jasné. podľa kľúčových slov alebo Jasné. podľa niečoho. A on má ako keby to, on ich oskoruje, hej, že táto mm -hmm. sa podoba na jednotku, táto na desiatku, že od 1 do 10, hej, táto na deviatku, tak zobere tú na desiatku. A on nemusí mať pravdu v tomto. Hej. A tam funguje trochu iný algoritmus ako AI sa mi zdá, že toto vyberá, toto vyberá, nemyslím si, že úplne je, alebo nie som si istý už, ako toto funguje, že čo, čo rozhoduje, že ktoré sa najviac podobá, ale viem, že on nezobere celý dokument, on zobere len ten kúsok. Takže, dobre, je to je to... Tá skutočnosť, treba na to myslieť, mm -hmm. keď sa, keď pracujeme s týmito vecami. To je, to je fajn aj pre mňa, ako naozaj, aby človek niečo nezanedbal, aby nejakú, ne, naozaj, aby si nepodovzdávali nejaké treba hlúpe na to projekty, bacha, alebo na... niečo podobné. <laughs> treba na to dávať bacha, si to skontrolovať radšej, lebo on naozaj môže, akože blúdy, on môže aj halucinovať, on môže uh, podávať nedobré informácie. Problém pri ňom často je to, že on podá aj nedobrú informáciu veľmi presvedčivo, Že on, on nepovie, že nie som si istý, ale našiel som toto. On povie, že je to takto, takto. Hej? Že mm -hmm. On to podá veľmi presvedčivo a my, ak sme zvyknutí s ním pracovať, tak niekedy si to ani nečekneme a potom zistíme, že to <laughs> není vôbec dobré. Dobre, keď to nejak zabalíme, tak sa zhodneme na nejakých jednotných pravidlách, ako trénovať vlastne to četa? Alebo ako uh, tie správne. k tej úlohe alebo k, tej, k tomu využitiu, ako si ty hovoril, napríklad, že, že, mu, že si ho tak natrenuješ a potom už len dávaš tie analýzy. Ja ešte poviem o chvíľku, že čo som osledoval, že by mohlo fungovať, ty mi potom to zrecenzuješ následne, ale Dobre. pokračuj uh, Ja by som k tomu pristupoval skôr takým spôsobom, že vytvorím si... Ja som to robil tak, ešte keď neboli GPTs, neviem či ty vieš, čo sú GPTs, to sú v platenej, v platenej verzii... Uh, O, od OpenAI, uh -huh. keď vieš využívať aj ten novší model viacej a čo tam si vieš vytvárať svojich akože malých GPTs, Aha. ktorým vieš dať taký, taký systémový prompt, na základe oni sa potom to, toho promptu správajú. Ale to je v podstate to isté, ako keď som to robil ešte v minulosti, keď toto nebolo, toto vyšlo pol roka alebo tak nejak. A to bolo to, že ak som mal nejakú úlohu, ktorá sa mi opakuje pri mojej práci, to znamená ako tvoja analýza týchto víziev, hej, napríklad, hej. Vytvorím si prompt na toho, na toho GPTO, ktorý si vlastne postávam aj tak postupne, akože keď s tým pracujem. A ten prompt, akože môže znieť rôzne, ale môže znieť napríklad tak, že si si hm, špecialista, grantový a venuje sa analýzám už neviem mm -hmm. koľko rokov, mm -hmm. že Akže dám ho do toho charakteru potom mu poviem, čo má robiť presne, môže mu tam zahrnúť aj čo nemá robiť ale skôr idem do toho len, že čo má vyslovene, lebo on, on mm, čím viac informácií mu poviem čím viacej uh, toho, že čo má robiť a ako to má robiť mu poviem ideálne je ak, je, ak je možnosť tam vložiť template to znamená, on je veľmi dobrý v tom že vie opakovať paterny že on niečo vidí a vie to zopakovať a ty mu tam vložíš, že takto má vyzerať tá analýza a dáš mu tam, že názov projektu dvojbodka, dátuma a čas dvojbodka ako keby mu tam dáš len áno. ako príklad hej? Áno, a on áno. ten príklad bude vedieť zopakovať veľmi akože veľmi dobre no a ja by som si vytvoril takýto prompt kde ho dám do charakteru, dám, ho, akože, dám mu čo najviac informácií, že čo má robiť a potom by som ho len vždy akože, pri novej konverzácii tam vhodil, že by som si ho uložil niekde do textového dokumentu alebo niekde vo Word, hej, že mimo, akože teraz či GPT a že ho tam len hodím, on sa dá do toho charakteru, napíše ti, že hej, že môžeme začať a ty mu hodíš tú výzvu a on ti ju zanalizuje na základe toho promptu. Že nešiel by som do toho, že v tom jednom čete, lebo naozaj sa mi stávalo, ak som to takto robil, že ono sa to začalo tak trošku rozpadávať. To znamená, že on začal miešať s tých, akože, čo boli, čo boli pred tým, vie, že tie veci, že on, on, to tak nejako, že raz sa začas sa stávalo, že on vyťahol akože to sa nejakú stalo. informáciu. Ja už som no. mal niečo dobre nastavené áno. a medzi tým som sa no dobre spýtal niečo trošku iné. To je ďalšia áno, vec. A potom som chcel sa vrátiť k tomu, aj som mu to vysvetlil, že chceme sa vrátiť k tomuto modelu, že toto, mm -hmm. tamto, mm -hmm. A už to začalo miešať. A toto myslím tým rozpadovaním, No, ja no, no. Dobre, to je rozpadovanie. To, hey, to úplne to miešať, ale že... som nechápal, čo sa deje. Hej, že to tak nejako sa ti rozpadne celé to, že čo, čo ti fungovalo. Uh -huh. A, a m, to by sa dalo vyriešiť presne takýmto promptom, hej. Že vždy to ako keby spravíš, a vždy... Ho, vždy... A ja si vytváraš ten prompt, mi vysvetlí, lebo tomu to mu nerozumiem. To, si len, to, to len mu vysvetlíš zase, hej, že... Áno, proste, to, to sa nedá ním, on si nevie dobre. sám na seba vytvárať prompty. Už som to skúšal, Tro trošku dobre. sa to dá, ale, ale nero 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 nerobí si ich dobre. Je to len naozaj akože špecifikácia jeho, kto je, čo je, čo robí, čo má robiť, ako to má robiť a vyslovene najviac akože tých informácií, ako keby bol malé dieťa, predstav si, že to máš vysvetliť, že čo má robiť úplne akože niekomu, kto netuší. On bude tušiť, ale čím ty viac si tam toho spomenieš, tak tým je to lepšie. Akože jednoznačne, že toto rob takto, na toto sa pozrie takto, hej, že to mi funguje najlepšie. A potom ideálne ten, ten príklad, ten template, uh -huh. ktorý som spomínal. To som rád, že to vravíš, lebo ja to v podstate tak aj robím, aj sa snažím odporúčať, keď mám nejakú prezentáciu uh -huh. niekde. Čiže asi, asi, to, asi to robím celkom dobre, uh, ale predsa len nie úplne 100% to funguje. To znamená, že treba to iterovať, iterovať, iterovať. Stále uh -huh. to tam platí. A možno mi ty povieš, ja, ja, ja teraz skúsim taký príkladík, že... Hej, napríklad ja demonstrujem vlastne v rámci aj jednej svojej prezentácie, ktorú mám teraz momentálne, že hej, stiahnem si napríklad nejakú kaskádovku, zanalýzujem si ju, to som už spomínal, že ako. No a teraz idem nejakým spôsobom ten návrh buď písať, alebo si ho chcem už recenzovať, ak niečo mám napísané tak. A presne to, čo si povedal, ja by som to chcel počiarknúť, že čo, musíš mu dať čo najviac informácií. Mm -hmm. Inak, čo, čo napíšeš, čo nepovieš, tak on nemá odkiaľ vedieť mm -hmm, naozaj. Čiže mm -hmm. potom netreba byť prekvapený, že, že, mm, že, že niečo vynechal. Hej. Mm -hmm, mm -hmm. Ak má niečo vynechať, tak možno to presne treba aj pomenovať, mm -hmm, že toto mm -hmm. prosím vynechaj, toto, toto nerobte. Mm -hmm. alebo, alebo, no a ja mám takých nejakých 5-6 bodov, ktoré je dobré dodržať v rámci toho, že keď ideš mu zadávať práve tie prompty, okay. v prvom bode mu zadať, že čo som, aká som pozícia, či som nejaký výskumník v rámci nejakej univerzity, ktorý sa venuje také a takej tematike. Takže ty či on? Ja. Ja, Áno, ja. ty ako používateľ? Ja ako hej, používateľ, okay. alebo či som nejaký ja neviem, projektový manažer v rámci nejakej firmy a ano. bla, bla, On tým pádom bude vedieť potom prispôsobiť ten Áno. výstup. Hej. Uh -huh. Druhá vec, čo je môjim cieľom, čo vlastne chcem. Presne, okay. Tak mu tam zadám, že chcem napríklad napísať v rámci tejto a tejto výzvy, ktorá je zameraná na, na takú a takú tematiku, chcem napísať časť, ja neviem, excelencia a tá časť excelencia má také a také požiadavky, Mm -hmm. Prípadne pozí, požiadavky som uploadol uh, okay. do četu, uh, máš tam nejaký template, uh, ako to má vyzerať, ak, aké to má, ako to má teda tie, tie referencie, že čo tam, čo tam píšte teda. Takže podrobne definované. Áno, naozaj podrobne. Uh, to mi ty asi za chvíľu povieš, to už asi máš niečo na jazyku. Ľudia, ale nie, nie, že úplne podrobné. Ja, ja to tak akože... Nie, možno, že to je lepšie, keď to dopodrobná napíšeš. Mm -hmm. Ja som, neviem, či bolo to podrobné teraz, čo som povedal. 2-3 riadky. Bolo, bolo, toto bolo. Dva, bolo. Ano, ano. Uh, dobre, ďalej nejaká úroveň, level v tom zmysle, že to má mať nejaký, dajme tomu... Uh, žargon toho projektového manažera na, na úrovni tých európskych projektov, mm -hmm. že používate tam také termíny, aké mm -hmm. používa, ja neviem, Európska komisia v politikách a podobne. Mm -hmm. Prípadne mu ukážem nejakú stratégiu, o ktorú sa daná výzva vlastne opiera. či to zelená dohoda, kadejaké iné veci. Áno, štvorka príklad a v prípade projektov uh, to je dosť taká zapeklitá situácia. Každý by chcel vidieť nejaký príkladový projekt, ale ťažko sa k tomu dostať. Mm -hmm. Ja som objavil také dve stránky, ktoré potom špeciálne v popise potom dostanete teda prezentáciu. Len tí, ktorí vlastne si nás vypočuli, ja to nikde nezdielam, inde, len tí, ktorí si nás vypočujú, alebo pozerajú, tak v popise nájdete vlastne odkaz na pdf a tam nájdete medzi inými na slajdoch aj odkaz na stránku, kde nájdete vlastne vzorové projekty. Mm -hmm. Sú tam vzorové projekty rôzneho druhu, nehovorím, že všetko nájdete, ale sú tam aj projekty okolo Horizon Europe programu, ktoré vlastne tí riešiteľia ako nejakým spôsobom vzdielali s ostatnými dobrovoľne. Mm -hmm. Hej. A, a takto si vlastne ten Česť GPT vie navnímať, ako asi ten projekt vyzerá, čo to má asi obsahovať, ak, ak je tam, aká je tam úroveň vyjadrovania a tak ďalej. A tak ďalej. Mm. Čiže toto veľmi takisto pomôže. Ďalej personalizácia. Personalizácia v tom zmysle, že nejakým spôsobom popísať tú moju vec, ktorú ja chcem riešiť v rámci toho projektu, pretože každý projekt by mal byť špecifický, trošku iný. Čo tam vlastne idem riešiť? Čo je tá novota? Čo je tá inovácia? Akým spôsobom sa to snažím riešiť? Hej, nejak do, do tých, do tých detailov, v rámci ktorých chceš to, chceš to. pokiaľ nie si paranoidný chceš to nejak dať vedieť. Hej? A potom samozrejme v nejakom šiestom bode, mám ich tu šest čo som doteraz vymenoval a ak máš nejaké ešte ďalšie obmedzenia limity. Napríklad, hej, že tá tá časť by mala mať ja neviem, 2000 znakov, lebo tak to je proste v tej, mm -hmm. tej žiadosti alebo v tom formulári uvedené, že nemá to mať viac ako, vymýšľam si, že 2000 znakov. Mm -hmm. Vynechaj nejaké formálne úvody, formálne závery hej, a podobné limity proste tomu zadať. Mm -hmm. Čiže tak asi, tak, takúto nejakú štruktúru by som, by som dodržal. A vlastne, samozrejme, to, čo z toho dostanem, tak si to naozaj pozrieť. Skontrolovať. A, či to nie je blbosť. A po prípade pozrieť sa na to, vydeduchovať, že čo tam... Že, relatívne, že OK, vyzerá to fajn, ale že toto je trošku blbosť. Tak mu zase zadaš asi nie, nejaký problém, že že pozri sa ešte na toto, že toto trošku inak, toto tak, toto hen, tak ja neviem, uh -huh, uh -huh. že také, také asi niečo a proste takýmto spôsobom to vylepšovať, to až kým áno, to nie je finálne. Áno. Tak Určite. čo myslíš, že je to dobrý postup? Určite áno, ja sa k tomu neviem vyjadriť, že, že čo by bolo možno lepšie, horšie, jedinú akože poznámku znie to veľmi dobrá, to je prvá vec, musel by som vidieť to v praxi, uh -huh. vie, že aby som videl, že čo bude ten výstup, ale e, jedinú vec, čo, čo ma napadlo, je, že tie, e, ten šiestý bod, tie limity? To, limity definovať pozitívne, nie negatívne. To znamená, no, že ne. nie, že nepoužívaj viacej ako 2000 znakov, ale uh -huh. že použij do 2000 znakov. To znamená, že... E, jak sa to volá v tom... To negovanie také? To negovanie, že nie záporne, ale... Pozitívne. Prečo? Kvôli, angličtine, alebo kvôli čomu? Nie, on, on úplne on lepšie pracuje s tými pozitívnymi ako keď mu hovoríš, že Dobre. Nie, nie, Lebo ty keď mu povieš, že nepouži alebo že niečo záporné, tak tá druhá časť tej vety je ako keby kladná. On si niekedy ako keby pozrel len tú kladnú vec, vec a nerozumie tomu. Uh -huh. Ale nevždy to tak je, ale lepšie je, to mám je z praxe, lepšie, že používať tak. pozitívne náladené tie, tie, tie limitácie. Dobre. Dobre. Ale ináč... Inak všetko, lebo, lebo naozaj, akože dobre, dobre to je, dávaš mu tam, zrekapituluj, zrekapituluj mi tých 6 bodov rýchlo. Uh, rola, v zmysle, že pozícia, Tvoja, čo ja? si záč, ano, ano. cieľ, čo chceš Ciel? vlastne spraviť, úroveň, že na akej úrovni to má byť, v podstate text, hej, okay, hej. aký level to má, má byť, hej, či basnička pre Eti, alebo proste nejaký okay. research text. Príklad nejaký poskytnúť, ak je. Okay. A, personalizácia na ten môj prípad. Ano, čo ty konkrétne? Hej. No, okay. A limity. A limity, to je perfektné, podľa mňa. No, super, dobro. takže môžem to ďalej šíriť. No, určite, hej, tak treba to o, okresať praxou, že čo bude fungovať a to ešte určite upravovať, tak ako ja všetko tiež upravujem, čo, čo vymýšľam, takže ale toto je určite veľmi, veľmi solidné. Hej, dobre, <laughs> super, ty, super. super, tak ja som rád. Uh, že si mi takto nejako ovalidoval moju, moju teóriu. Uh... Chcel som spomenúť tie, tie čanky, že to, ro, ro, že to rozčankováva, nech na to ľudia ako keby myslia, alebo nech vedia, že to tak funguje, lebo, lebo často akože... Mám, a ja som mal ten pocit, ja som to tak používal, že čak vidí celý ten dokument, ale potom, ak som s tými dokumentami pracoval, ktorému tam ako uploadnem, mm -hmm. potom som si nebol úplne istý, že či to tak ja neúplne spolahlivo s nimi pracoval a preto, preto málo kedy je ja takto využívam. Skôr, ak mu niečo uploadujem, tak sú príklady. A tak na tie moje USKC, ja sa venujem uh, skôr, ale aj toto je kreatívna, pravda? ale skôr takým kreatívnym uh, úlohám, ktoré nemajú úplne veľké limitácie, alebo veľmi šp ktoré ne sú úplne veľmi špecifické. Uh -huh. že, uh -huh. že skôr jednoduchšie úlohy kratšie. Hey. Ako, ako komplikované. Hej, že napríklad uh, čo sme my robili bolo hodnotenie kandidáta z poznámok z pohovoru. Hej, a to je, to je jednoduchšia úloha, lebo on zoberie tie poznámky, on nejako, nejakým spôsobom vie, ako ich má spracovať, ako, vie, ako má vyzerať ten output toho a spraví to. Hej? A spra... Není tam veľa textu, je to do jednej štvrtiny, jednej polovici a štvorky maximálne mm -hmm. a toto vie celkom spolávalivo a potom už ten rekruter alebo ktokoľvek, ktorý robí, si to vie upraviť a má, má akože, nemusí to tvoriť sám. To je, to, je, to, Dobre, to vedad, čiže, že... aby som to preložil do jazyka bežného, čo si povedal a v podstate ano, no. po, po, malých častiach mu dávať teda tie úlohy. To je, o tom to sa bavíme. Po malých častiach, no. Dobre. No, no, no. Dobre. Veľmi špecificky ako smerovanie. Okay, budem, to zadanie, budem na to myslieť, budem brať do úvahy aj ja a iste mi to skvalitím tú prácu s tým. Áno, áno. Ideálne, že, no, ideálne je, keď využívam AI a napísanie grantov, Ideálne je to využívať, keď viem, ako sa píšu granty, ako má ten, ten grant vyzerať. Asi nie, nie každý je expert hej, v tejto téme, mm -hmm. ale že, že je veľká šanca, že to nenapíšem úplne dobre, keď využívam AI a neviem, čo mám robiť. Lebo mm -hmm. ono to bude vyzerať dobre, ono to bude znieť dobre, lenže myslím si, že potom nebude to úplne ideálne. Že ten hodnotiteľ to potom nejakým že... spôsobom prekúkne, hej? No, to ja, toto, že ja neviem ako presne fungujú tie granty, ako všetko uh -huh. ale viem, že pri, pri všetkom aj čo som, čo som robil, keď pracujem s AI tak možno dostajem takú sebavedomie, že viem čo robím, hej, aj keď nič neviem, ale tým, že mám aj toho veľkého brata, že napríklad, že viem programovať, ale on nevie úplne dobre programovať napríklad hej, a, že, Aha. a že, že presne je to o tom, že, že keď neviem tú, tú, keď nemám tú domenovú expertízu, čo od neho chcem tak neviem vyhodnotiť ten jeho output tým pádom zoberiem aj tie zle veci čo on ako mi dá mm -hmm. to len tým som chcel asi povedať Dobre, super, tak ďakujem veľmi pekne za tipy. sme trošku hlbšie v problematike ja verím, že to všetkým akože, ktorí nás počúvajú dosť pomohlo mm -hmm. mne to pomohlo mne to pomohlo trošku skladiť tú prácu Uh, ja myslím, že aj takto vlastne celou tou diskusiou, ktorú sme sa tu bavili, tak to pomôže ďalším ľuďom, lebo stále sa dostretávam s tým. Ja som myslel, že ja som jeden z posledných, ktorý akože sa nejak angažuje do chat GPT a podobne, a že už všetci sú proste predo mnou. Ale zistujem, že opak je asi pravda. Opak je pravda. A že skôr sú akože celkom takí vyjavení, že no, keď o tom rozprávam, že o čom to rozprávam. Mm -hmm. Hej, nie všetci, ale, ale akože keď to pomôže dvom, trom, piatim, desiatim, super. Super ano. Čiže OK, uh, prezentácia bude vlastne tuto pri videu. My aj počas toho, jak sme sa rozprávali, tak ja budem nejaké vizuálne, vizuálne materiály vkladať do toho videa. <laughs> okay, okay, okay. Takže, uh, takže pre lepšiu predstavu to bude aj takto prítomné. No a ďakujem za tvoj čas, za tvoju takú expertízu, ktorú si doposiaľ na dobu do s uh, umelou inteligenciou. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie aj za rozhovor. Hej, takisto, takisto, bolo to, bol to, fajn a poďme ďalej, uvidíme, možno, že zase na budúce prídeme na nejaké nové skutočnosti, možno, že ten chat GPT bude na inej úrovni, alebo nebude tu chat GPT, bude tu niečo konkurenčné, uh, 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 uh. čo ho prevalcuje a budeme sa zase baviť o tom, že ako, ako, to robí to. Ďakujem pekne, pekný aj, deň, ďakujem. deň ešte. čau. čau, čau.